Vítam vás pri špeciálnom vydaní Inés na dnes, ktorý nahrávame pri príležitosti uzavretia ďalšieho v poradí už 4. ročníka ekonomickej olympiády pre stredoškolákov, ktorú organizuje Inés. V stredu 23. júna vyvrcholila olympiáda celoslovenským finále, kde si svoje sily zmerala 50 najšikovnejších mladých ekonómiek a ekonómov. Ďakujem veľmi za gratuláciu. A je to úžasný pocit, ale práve, že ešte ono to tak dojde. Čiže ešte ten pocit až tak nenastal úplne, ešte si to neuvedomujem. Tu ste práve mali možnosť počuť víťaza 4. ročníka ekonomickej olympiády Daniela Baňára a opis jeho pocitov bezprostredne po získaní titulu najšikovnejšieho mladého ekonóma. Týmto mu ešte raz veľmi gratulujeme. V dnešnom podcaste vám prinášame reportáž z celého finálového dňa, v ktorom sa na celý projekt ekonomickej olympiády pozrieme nielen z pohľadu mladých nádejných ekonómov, súťažiacich, ale aj z pohľadu učiteľov, hodnotiacej komisie a organizátorov. Moje meno je Ina Sečíková a želám vám príjemné a inšpiratívne počúvanie. Počúvate podcast Inés na dnes. Ako všetky akcie a podujatia minulého roka, aj 4. ročník ekonomickej olympiády bol kvôli pandémii COVID-19 náročnejší ako tie predošlé. Školské kolá síce tradične prebiehajú online na jednotlivých školách, no tento rok sme boli nútení preniesť do online prostredia aj krajské kolá. O to viac sme radi, že celoslovenské finále sa nám podarilo zorganizovať už naživo v priestoroch hotela Devín v Bratislave. Ale po poriadku. Školské kolá prebehli ešte v decembri 2020 a celkovo sa do olympiády zapojil rekordný počet súťažiacich, až 8500 stredoškolákov z celého Slovenska. V tejto chvíli vítam riaditeľku ekonomickej olympiády a moju kolegyňu Moniku Budzák, ktorá nám priblíži vývoj súťaže. Za 4 roky ekonomickej olympiády si súťaž dokázala vybudovať stabilné meno vo vzdelávaní na Slovensku. Od prvého ročníka, kedy sa nám zapojilo vyše 4000 stredoškolákov, sme počet súťažiacich dokázali viac ako zdvojnásobiť. Stále však vidíme obrovský priestor na zlepšenie ekonomických znalostí mladých Slovákov a Sloveniek. Mnoho mladých ľudí dodnes nerozumie, čo presne zahŕňa HDP, ako napríklad inflácia ovplyvňuje ich úspory, alebo ako napríklad posudzovať výhodnosť investícií. Mnoho študentov exceluje v teoretických otázkach, v ktorých treba niečo zadefinovať alebo poznať čísla z hlavy, no úspešnosť výrazne klesá, keď narazia na úlohu, v ktorej ich odpoveď závisí od pochopenia kontextu. Snahou u nás v ekonomickej olympiáde je podporiť kritické myslenie mladých ľudí a vyzbrojiť ich vedomosťami, s ktorými sa stretnú aj v bežnom živote. Takéto čísla nám samozrejme robia veľkú radosť a veríme, že záujem o ekonómiu a ekonomickú olympiádu sa bude naďalej zvyšovať aj v nasledujúcich ročníkoch. No a keď ešte raz zdôrazním, že na začiatku to bolo 8500 študentov, ktorí sa do súťaže tento rok zapojili, 50 finalistov, ktorí sa s najlepšími výsledkami do finále prebojovali, si skutočne zaslúži veľký potlesk, a to bez ohľadu na finálne umiestnenie. Aby sme sa ale vrátili na začiatok finálového dňa, ešte pred testom samotným sme sa prichádzajúcich študentov pýtali, za akým pocitom vstávali, čo bola ich prvá myšlienka finálového rána. Prvá myšlienka dnešného rána bola, že musím si dať kávu, pretože spánok moc dobrý nebol kvôli tomu teplu. A potom som zabil kávu v aute, čiže teraz si dobijam môj kofeín. Bola som vystresovaná mierne, ale zároveň som to brala tak, že keď som sa sem dostala z toho krajského kola, tak asi to zvládnem. Tak určite dobre. Áno, bude to dobre. No konečne ráno a ideme na to vlastne, hneď sa pripraviť a vyraziť. Prvá myšlenka dnešného rána, že som nervózna a že neviem, či to zvládnem, ale budem sa snažiť. A ako hodnotia finalisti súťaž ako takú po absolvovaní školských a krajských kôl? Určite sa mi páčili tie otázky. Páčilo sa mi, že som sa z nich aj niečo naučila z tých, čo som nevedela až tak presne odpovedať. Som si to potom vyhľadala a doučila sa tie veci, ktoré som nevedela. Začala som si vyhľadávať viacej z histórie, ekonomie určite. Mňa osobne prekvapilo, keď som sa dozvedel, že toto je len 4. ročník ekonomickej olympiády, lebo úplne od začiatku na mňa pôsobila veľmi profesionálne a dobre zorganizovaná, takže toto zanechalo u mňa veľmi dobrý dojem.
No mne sa hlavne páči organizácia. Tým, ako toto je také celé v takom priateľskom duchu. To sa mi to tak páči. Je to také zaujímavé, niečo nové pre mňa. No, mňa prekvapilo to krajské kolo. Tým pravdepodobne, že to bolo dištančne, tak neboli zvyčajne tie 3 otvorené otázky a 5 kružkovacích, ale naopak bola iba jedna otvorená a 20 kružkovacích, ak sa nemýlim. Takže to bol taký šok, keď som otvoril prvýkrát ten test. Tá otvorená otázka sa mi páčila, pretože bola aj na tú súčasnú tému, to bola daň z nehnuteľnosti a to sa mi tak páčilo, že bola v tom aj tá aktuálnosť a že to bolo niečo iné ako zvyčajne. Akože bolo to milé pozerať sa na ľudí, ktorí sedia za počítačom v rovnakom čase a robia to isté, čo ja. A celkovo sa mi páčil typ otázok, ktorý bol. Že to bolo aj na všeobecný prehľad, aj je veľmi ťažké sa na to pripraviť. Veľmi pozitívne ma určite prekvapili zadania a to, ako boli štrukturované a samozrejme to, že nutili toho uchádzača, toho účastníka, aby do seba vytiahol jednak aj tú teóriu, ale aj tú prax a vedel aplikovať a rozumel všetkým tým systémom, ktorých ekonomia pozostáva. Vítam ešte raz všetkých, predtým ako začneme. Pokojne vzadu sú nejaké nápoje, tiež kávička, takže kľudne si zoberte hocičo, na čo máte chuť. Tak a potom vás poprosím, skúste to stihnúť pred tou 10. alebo 10. potom začíname. A veru, o 10. sa všetky hlavy na nasledujúcich 60 minút sklonili na testy. Pre učiteľov medzi tým náš kolega Radovan Ďurana viedol prednášku s diskusiou na tému verejných výdavkov a budúcnosti školstva po korone. Čo bolo pointou a prečo zvolil práve takúto tému, to už prezradí on sám. My pre učiteľov pripravujeme vesmír verejných výdavkov už viac ako 10 rokov a v tejto kríze sa ten vesmír radikálne zmenil, mnohé výdavky tam pribudli, takže cieľom tej prednášky bolo ukázať, čo sa zmenilo vo verejných financiách a čo sa nezmenilo. A druhá vec bola poukázať na to, že politici si veľmi rýchlo zvykajú na zvýšené výdavky. Zvýšené výdavky sú dnes financované na dlh a to bude mať dopad aj na budúci nerast výdavkov v školstve, problém so zvyšovaním platov a so zvyšovaním atraktivity ich odvetvia. No a po prednáške som bola zvedavá aj na pohľad učiteľov, ktorí sprevádzajú študentov nielen na ekonomickej olympiáde, ale najmä počas štúdia. Pýtala som sa na to, či študenti majú o ekonómiu, a teda aj ekonomickú olympiádu záujem sami, alebo potrebujú najprv trochu namotivovať. O svoje skúsenosti aj celkový dojem z ekonomickej olympiády sa s nami podelil Lukáš Ševčovič z gymnázia v Malackách, ktorý tu vyučuje občiansku náuku a dejepis. Ja by som povedal, že študentom ani nemusím nejak motivovať. Oni asi vnímajú tú potrebu tej finančnej gramotnosti. Z tohto pohľadu tá ekonomická olympiáda, myslím si, že je veľmi vydarené podujatie a celkovo výborný projekt, lebo jednak máme aj veľa záujemcov o štúdium na ekonomickej univerzite, hlási sa od nás gymnázia, máme aj predmet ekonomia a toto je ešte taká, by sme ho, pridaná hodnota, že viac ako keby umožní tomu študentovi vnoriť sa do toho sveta financií, ekonomiky a ono, to nie je úplne, že taká nejaká oddelená vec od života, od reality. Jednoducho v tom svete financií sa pohybuje každý jeden človek, či chce alebo nie. Tá finančná gramotnosť je potrebná pre každého jedného. Takže z tohto pohľadu to hodnotím veľmi pozitívne. Ja som veľmi rád, že môžem aj ja takou malou mierou prispieť k tomu, aby potom boli úspešní v živote, aby sa mali dobre. Ani pre študentov to nebolo iba o teste, potom, ako dopísali, bola aj pre nich prichystaná inšpiratívna prednáška. Kolega Juraj Karpiš hovoril s mladými súťažiacimi o tom, ako by sa mali chystať na dôchodok a ako by si mali alebo mohli sporiť a investovať už na strednej. Táto téma je podľa mňa najzaujímavejšia práve pre tých mladých ľudí, ktorí sú ešte úplne na začiatku tej cesty. Lebo oni, keď sa dozvedia niektoré tie informácie skoro vo svojom živote, tak majú možnosť veľa toho vyskúšať a urobiť dobré rozhodnutia, ktoré ovplyvnia akože veľkú časť ich života. A najmä je to generácia, ktorá ešte nie je zaťažená tými rôznymi stereotypmi a tým akože minulým režimom, ktorý sa ešte prenašal na nás. Takže myslím, že sú ešte otvorení a môžu akože vyskúšať a otestovať to, čo som im rozprával a niečo sa o tom naučiť. A samozrejme som bola zvedavá, čo zaujímalo práve študentov. Aké zaujímavé otázky počas diskusie padli? Ja hovorím, že teda najmä tí mladí ľudia by mali investovať do seba. A teraz sme pred prednáškou rozoberali, že čo to asi znamená, ale že to investovanie do seba má dneska, môže mať veľa podôb.
od toho klasického vzdelávania, ktoré akože je inštitucionalizované, ale dnes sa to dá už robiť aj cez internet. Človeku stačí pripojenie na internet, čas, ja neviem, že si zaplatí pol roka úspor na to, aby prežil a môže vyštudovať hoci ktorú kvalitnú školu vo svete, ktorá zverejňuje svoje prednášky. Čiže bavili sme sa o rôznych spôsoboch, čo to investovanie do seba obnáša. A že práve u tých mladých ľudí je to akože kľúčový spôsob investície s takým výnosom a s takým nízkym rizikom, aký nikde inde nedosiahnu. Čiže toto je podľa mňa pre nich asi najzaujímavejšia téma. No a po týchto tipoch a radách od Juraja už prišlo na očakávaný moment vyhlásenie 10 najúspešnejších finalistov, ktorí sa prebojovali do ústneho kola. V ňom na túto desiatku čakala 5-členná komisia, pred ktorou jednotlivo argumentovali a prezentovali svoje znalosti k otázke, ktorú si pred komisiou vytiahli. Členmi komisie boli analytička Miriama Letovanec, Štefan Máj z nadácie Slovenskej sporiteľne, Martin Šuster z Národnej banky Slovenska, Richard Kališ z katedry hospodárskej politiky Ekonomickej univerzity v Bratislave a Martin Vlachinský, náš kolega a analytik INES. Po napínavých minútach ústnych odpovedí už prišlo na slávnostné vyvrcholenie a spoznali sme trojicu najšikovnejších mladých ekonómov. Úplným víťazom a najšikovnejším mladým ekonómom Slovenska sa stal Daniel Baňár z gymnázia v Nových Zámkoch, ktorého k olympiáde motivovala aj pani učiteľka Miriama Krásna. Ďakujem veľmi za gratuláciu a je to úžasný pocit, ale práve, že ešte ono to tak dojde, čiže ešte ten pocit až tak nenastal úplne, ešte si to neuvedomujem. A po tom ústnom kole som nemal zrovna dobrý pocit, keďže podľa reakcií poroty vyšlo najavo, že asi málo som rozprával, ale práve, že som sa snažil hovoriť stručne a k veci. Druhé miesto obsadil Matej Sova zo školy pre mimoriadne nadané deti a gymnázia v Bratislave. Áno, toto človek reálne nikdy nečaká, takže nemôžem povedať, že by som to čakal, ale ako bol to jednoznačne lepší počítek z písomného kola, takže áno. A v prvom rade musím povedať, že môj ekonomický učiteľ je absolútne perfektný, bez neho by som tu nebol, ale samozrejme určitú rolu tam hrá aj to, že mám teda o ňu záujem, ekonomia ma baví, no. Je to taká kombinácia matematiky a humanitných vied, tak no. To sú také tie moje aleje, takže hej. A finálovú trojicu uzavrel Šimon Pekár z bilingválneho gymnázia Milana Hodžu v Sučanoch. Strašne ma to chytilo popravde, že mňa baví ten formát. On je v takých tých esejách o praktických problémoch vždycky, kde sa dá používať kreativita, príklady. Dneska boli dôchodky a ako dan z dôchodku bolo makro, čo sa týka fiskálneho stimulu. Boli tam už nerovnosti medzi ženami a mužmi, čo sa týka platového hodnotenia. Že vždy príde nejaká nová téma, ako tá ekonomia je veľmi obsiažná. Takže ak vás to zaujíma, máte pocit, že keď si prečítate nejaký ekonomický článok, takže je to niečo, v čom sa možno vidím. Tak ja to určite odporúčam, lebo nemáte čo stratiť prakticky. Prídete, napíšete zo pár esejí, porozprávate sa tu s ľuďmi a niečo sa naučíte a možno zistíte, že vám to strašne ide a možno zistíte, že pôjdete hlbšie a hlbšie do tých tém, budete si potom čítať ďalšie knihy po tej olympiáde a zistíte, že to chcete možno robiť, alebo že to je ako dôležitá súčasť zábavná vášho života. Takže na mňa z toho môžete mať len pozitívny zážitok, či už čo sa týka kamarátov, ktorých tu stretnete, alebo toho, čo zistíte, že v sebe sami máte, ako viete odhaľovať veci, ktoré sa dajú učiť. Všetkým 50 finalistom týmto ešte raz srdečne gratulujeme k skvelému výsledku, špeciálne samozrejme trom novým víťazom a želáme všetkým ešte veľa ďalších úspechov. No a nakoniec pripájame záverečný komentár a odkaz mladým študentom od riaditeľky ekonomickej olympiády Moniky Budzák. Napriek tomu, že neplatíme drahú reklamu, ekonomická olympiáda stále rastie. Sme veľmi radi, že vieme otázkami zaujať a motivovať mladých ľudí k ďalšiemu štúdiu ekonomie. Dúfame, že aj vďaka ekonomickej olympiáde budú lepšie rozumieť osobným, ale napríklad aj verejným financiám a s ľahkosťou budú odhaľovať demagógiu a populizmus v médiách. Držíme im palce a budeme sa tešiť na stretnutia v ďalších ročníkoch.
Sme radi, že ste si na svojich 10 minút vybrali práve tento podcast. Ak vás ekonomická olympiáda zaujala a radi by ste sa zapojili svojich študentov, chceli by ste sa o projekte dozvedieť viac alebo by ste ekonomickú olympiádu radi podporili, navštívte stránku ekonomickaolympiada.sk alebo nám napíšte na adresu eo@ines.sk. Želám vám ešte príjemný deň a do počutia na budúce. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.